No a toto je môj balkón. Tiež celkom fajn, dosť veľký. Tu mám dvere, okná, všetko. No, výhľad síce není nič moc, ale môžem pocikávať trávnik susedovcom podo mnou. Pekne ty budeš. No, pekný je. A tu je tma v rohu, tu asi už také sprcha, to je radiátor, záchod. Nefunguje svetlo. A tu bude práčka. Tak sa tvári, že áno. No, svetlo ešte nefunguje, bohužiaľ. A tuto je chodba, možný priestor nejaký a podobné veci. Dobre to je.